čas. Podnikateľ nemôže vyspávať. Spánok je pre ňo trestom. Nemôže zarábať peniaze. Neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. To bol ten 5-10. Nešiel presne. Včera vraj nešiel vôbec. Franto a celá partia museli ísť pešo. Hovorila mi to jeho žena. Pršalo, tak zmokli. Keby mal svoju firmu, nemusel by chodiť do roboty. Dnes bude roboty a roboty. Milan príde kvôli tej svadbe. 20 litrov páleného kotov gulášu. Potom tu mám tie prečínske rúry. Vyrezať závity. Neseď a jedz. Vieš, koho si berie tá pižúrneho špata? Nejakého Vietnamca. Takého, čo šije tie gate. Budú mať malého Číňana. Pižúrna kade chodila, tade nariekala. Vietnamci vraj jedávajú chrobáky. Tlačenka je zdravá, sú v nej vitamíny. Potrebuješ to. Len si zajed, si mladý. Potrebuješ vitamíny. My starí už vitamíny nepotrebujeme. Iba 2 kubiky zeme. Alebo komino Mars z krematória. Dnes by mali konečne prísť aj tí cigáni. A čože tak dlho nechodili? No to vieš, muzikanti. Auto im vyleštíve, namojavkujeme. Som zvedavý, koľko z nich vytlačím. Len aby nám niečo neukradli. Tí majú viac peňazí ako celá dedina dohromady. Aj Mária už stala. Dobrú ženu si vybral, Karol. No, chod na krvi králiky. Ja otvorím garáž. Však vy raz zastavíte. Sám Pán Boh nám zoslal tú zmenu premávky. No čo? Veľký svet, kapitál. Ničomu nerozumieš. Tu máš, pritiahni to. V tom vetre sa to stále vyvyklá. Človek, aby na všetko myslel.
si, Mária. Som hladný. Čo keby si mi urobila niečo dobré na raňajky? Nevieš zaklopať? Ale prečo mám klopať? Veď som tvoj muž. No a? Otec nepovedal, že mám urobiť raňajky. Už si jedli, nie? Poviem, že 12 000. Dohodli sme sa na 10, ale poviem, že 12. Alebo poviem 15 000, čo? Možno ma podrežú hneď, kurvy jedni. Keď nepodrežú aj teba, všetko zdedíš. Dom, záhradu, králiky. Kto by odolal? No tak, čo povieš? V dome sú veľké peniaze. Všade, kam len pozrieš. Aj hore v izbách? Hovorím všade. To je Milan. Už je tu. Môžeme nakladať? Musím ešte nejaké veci vybaviť, ponáhľam sa. Mária, Mária! Milanko, čo tak trúbiš? Niekde horí? Dobrý deň. A už je naše nevesta je hore. Vyspíkaná do rúžová ako bábika. Ako Barbie. No ste flaše, poďme. Mila nemá čas. Viete, kde to je. Daj si. A kde má ženícha? Mesiac po svadbe už by mal byť dávno zacvičený. Zdravím ťa. Ako? A guláš? Skoro som zabudol. Plný kotol. Vynikajúca pochuťka. Svadobčania sa budú oblizovať. 10 králikov mi zdoklo na Tularemiu. Tak čo s nimi? Chceš ochutnať? Ďakujem, radšej nie. Poď, prinesieme ten guláš. To je čo? Z každého napalíme aspoň 30 litrov. Čo povieš? Len nám tu kvás. Len bublaj. A toto je čo? No čo je toto? Vyzerá to ako zdochnutá mačka. A odkedy zdoknuté mačky kvasia? Povedal som, že dosud vám možno hádzať len to, čo kvasí. No nepovedal som to. Povedali ste to, ale ja som to tam nehodil. Možno Mária. Sprosté ženské. Berme guláš. Za liter, máme toho 20 litrov. To bude. Ale museli sme umývať fľaše, smrdeli. No dobre, tak tu máš ešte. Pri chute ste dali, ako som prikázal? Samozrejme, kubánsky rum, fínska vodka, banánový likér, calvados a guláš. No dobre, tu máš za guláš. Stačí? To je to, čo chce. To je Borbeli, poslanec. Poslanec s bicyklom? Ty opravuješ aj bicykle? To je miestny poslanec. Zdravím ťa, Jánoš. Ja neviem, na čo sú títo poslanci. Keby niečo, nejaké komplikácie, zavolaj, čau. Tak ako, Jánoš? Aké dobre správy nám nesieš? Zdravím ťa, František. To vieš, poslanecké povinnosti. Obchádzam voličov. Informujem ich o plnení volebného programu, zistujem ich názory a požiadavky. Tak som sa zastavili u teba.
Vás si pamätám ešte ako malé dievčatko. Celá mamička, však áno. Som rád, Jánoš. Poď ďalej, poinformuj nás. Nie sem, tam. Prineste mi fľašu. To fajnové, aj pohárik. Ktoré fajnové? Čo ktoré? Predsa to. Choď preto. Pána poslanca musíme pohostiť. Politická práca je jedna z najťažších. Ale pre dobrú vec sa treba vedieť aj obetovať. Kto to robiť musí. To vieš. Ani drobný podnikateľ dnes nemá na rúžach uslané. Tak. Doba je zlá. Preto je potrebné, aby sa všetci drobní podnikatelia, živnostníci, remeselníci, súkromne hospodáriaci, roľníci i pospolitý ľud spojil, vytvoril mohutnú silu, ktorá zmetie. Na tvoje zdravie, Jánoš. Ja v práci nepijem, nesmiem. Príde zákazník a čo si pomyslí? Správne. František, veľmi správne. Každý podnikateľ potrebuje pevné zdravie a stranu, ktorá bude hájiť jeho záujmy. A od toho som tu ja, poslanec. Jánoš, a toto je môj zať. Karol ostatný. Ale my mu hovoríme ostatní. Som rád, že vás poznávam, mladý muž. Takých ako vy potrebuje náš národ, naša vlast, ako soľ. Na čo tak oficiálne, Jánoš? Ostatný je mojim zaťom iba mesiac. Jedno dňa sa pominiem a on prevezme firmu. Ako mladého, nádejného podnikateľa vás bude istotne zaujímať. Naša strana sa zamerala na podchytenie tých vrstiev spoločnosti, ktorých Ježiši vrství... Kriste, a robota stojí. Programové vyhlásenie, všeobecné ustanovenia. Za prvé, univerzálnym cieľom našej strany je pokrok, blaho národa i jednotlivca, sloboda jednotlivca i národa, jeho pohybu, prejavu spojitosti národnej Je to roviny, poslanec. vynakazenej bacilom Jánoš, a do druhej nohy, čo? Pliagou kozmopolitizmu, voľnomyšlienkárstva, pornografie, Rúhačstva, rodolúbstvo. Táto ušľachtilá myšlienka, táto idea je pojivom, tmelom, ktorý spája všetkých rodoľubov, najmä Slovákov. Ticho buď. Nepripustíme návrat hordy, ktorá pošliapala a zbrzdila najsvätejšie ideály. Ticho už. Kto je to? Štátna bezpečnosť. Ale veď... Slúbili sme si lásku. Vítam vás, srdečne vás vítam. Páni, nech sa páči, nech sa páči, nech sa páči, nech sa páči. Všetko je pripravené. Nech sa páči. Uj, až som sa zapotil.
Tá turanského žena musí byť strašne sprostá. Ako si mohla zobrať takého chlapa? Koho? Turanského? Vyzerá ako žid. Kto? Turanský? No a nie. Židi majú krivé nosy. Ako ten z tej televízie. Arafat, či ako sa volá. Minule ma pozdravil v Konzume. Reku, čo kupujete? Arafat? Turanský, ten s tým nosom. A čo, Karol? Čo, Karol? No, aký je? S takým nosom? Stále iba fantazíruje. Plánuje, že zarobí. Budeme si užívať. Tak. A ustavične ma obchytkáva. Čo stále má? Je to tvoj muž, Mária. No a smrdia mu nohy. Celý deň je v gumákoch. Tak čo? Zvykneš si. To Milan. Videla si, aké má čižmičky. Veľký pán. Zabudni, dievča. A iba sa vypytuje. Ozaj, prečo sú stále zamknuté? Kto? Milan? Čo je zamknuté? Ostatní. Hore, tie miestnosti. A ja viem. To otec. On už vie prečo. Čo tam otec stále znáša? Aj nové izby by bolo treba. Ako to mám vedieť? Chlapi majú svoju hlavu. Vymenili sme brzdové doštičky a pružiny v sedadlách. Poťahy sme povysávali a zašili. Spojka ide ľahšie, dvere sa zatvárajú nehlučne, nastavili sme riadenie a pneumatiky sú z kvalitnej bielej gumy. Nech sa páči, presvedčte sa sami, nech sa páči. Pekné auto, mne sa ľúbi, fajnový imič. No, čo ja viem. Bude sa ľúbiť mojej dcére, tvojej budúcej žene? Čo povieš? Keď sa mne ľúbi, bude sa i jej. Vážení páni, program našej strany pamätá i na národnostné a etnické menšiny. V ustanovení Kto číslo je to? 5 sa Policajt? hovorí, že... Čo chce? Ale no, páni, to je náš spoločník, podielník. Zamestnávame ho ako reklamného toho agitátora. Na tu máš, toto si čítaj. Páni, určite budete spokojní. Neviem si predstaviť lepší dar pre vašu dcéru a zároveň aj nevestu. Prvotriedna kvalita. Service z opravy iba u mňa. A motor, je v poriadku? Úžasný motor. 3 dni sme ho nastavovali a ladili. To ma nezaujíma. Moja dcera je sprostá, motoroch sa nevyzná. Ale policajti áno. Číslo si zbrúsil? Ako bolo dohodnuté? Zbrúsil, vyrazil nové. Tak znela dohoda. Premaľoval, ako chcel túto mladý pán. Prakticky máte nové auto. Za 18 000 to je zadarmo. No čo je dnes 18 000? Iný by za toľko ani neprdol. 18 000? Čo si to povedal? Tu píšu, že Slováci sú najmudrejší a najpracovitejší národ na svete. V počte vyrobených klincov sme predbehli už aj Japonsko a Senegal. Takisto vo výrobe podrážok na bakanče. A Romy? Čo, Romy? O Romách nepíšu nič, to prečítaj. Má som mimoriadne výdaje. Čo si myslíte, že to je len tak opraviť auto? Každú chvíľu niekto príde, vypytuje sa. Úplatky som platil. Policajti, starosta, notár, farár. Farár? A na čo? Auto som nechal pokropiť svetenou vodou. Pre istotu.
Dohoda bola 10 000, Gádžo. Cigáňa neuklameš. Mlč! Ja jednám. Keď je auto pokropené, čo to znamená? Môžem sa mnou voziť napríklad aj ja? Ale, Čo? ale samozrejme, majiteľ a osoby blízke majiteľovi. Nad nimi drží panenka Mária ochrannú ruku. Panenka Mária? Samotná panenka Mária? Najsamotnejšia. Von! V aute sa bude voziť panenka Mária. So mnou. Není počuť? Čo? A prečo si nevybral iného, toho apoštola? Mohli by mi dvaja, alebo aj traja. Doplatil by som. Dohodli sme sa na 10 000. Mlčať! Za čo kúpime gitaru? Potrebujem novú gitaru. Najprv imič, potom gitara. Kto je to impresario? Kto je manager? Ja alebo ty? To! Panenka Mária má najvyšší kurz. Je najdražšia, pretože je za všetkých svätých. Je to najžiššia bohorodička, nepoškodená panna. Najkrásnejšia z najkrajších. Aj prezident ňou dal pokropiť svoje auto. Samotný prezident? Najsamotnejší. Tu píšu o Romách. Predám pračku Romo. Značka málo používaná. Mlčať! Povedal som mlčať! Na čo ti bude toľko peňazí? 18 000 korún. Čo si myslíš, že kradnem? Za panenku Máriu som zaplatil 3200 korún. Zjednal som na polovicu. Ušetril som. Mohlo to stať i viac? Hrania je málo, toľko peňazí. Dám 15. Štecce, farba, číslo. No čo myslíte, to je len tak? Nemôže byť stratový. 15 800. 16 300. 15 820. 16 280. 15 825. 16 275. 15 832. 16 267. 15 844. 16 250. 15 000. 16 000. 16 000. 16 000. Tak, a je to. Sedí vec. My sa vždy dohodneme. Však práve. Ale za čo kúpim tú gitaru? Nech nežeriem, nech umriem od hladu. Keď 16, tak 16. A ja som chudobný človek. Nemám nič. Čo mám, to dám. Na cigáňa každý nadáva. 16 000. Keď sa to dozvie, žena vyhodí ma z domu. Všetci si musíme navzájom pomáhať. Bieli či čierni, akože je panenka Mária nad nami. Všetci sme Boží deti. 14 200, 14 300, 14 400. Panenka Mária drží nad cigánmi ochrannú ruku. Áno, áno. 14 500, 14 600. Ty, ale naozaj auto pokropené? Tak. 15 800, 15 900, 16 000. Som chudobný človek. Už nemám nič. Nasadať! Ideme! Tak. To by sme mali. No čo už môže mať niekto proti cigáňom? Tak. Ľudia sú dezorientovaní. Treba určiť smer, novú líniu. Ale kto to robiť musí. Nečum. Radšej spočítajte priečinského rúry. Už pred týždňom kvôli ním volal. To si tam všetko píšete? Samozrejme, to je moja hlava. Čo sa zarobilo, výdavky a tak. Aj môj podiel? Aký podiel? No, z podniku a moje výplaty. Aké výplaty? Slúbili ste mi 3,5 čistého. Nepamätám si. No, keď som sem nastúpil pred pol rokom. Koľko je tých rúr? Hovorili ste, že 3,5 podiel zo zisku. 3,5 rúry?
To nie je možné. Veď ich bola plná kára. Hovorili ste, že... Čo trepeš? Veď ich najmenej 30. 2, 4, 6. Vylož ich, priprav vercajk a začni rezať. Nech to máme z krku. Tak, ide von pred bránu. Robí reklamu. Aj na to musí myslieť. Na všetko. Dotiahol si tú tabuľu? Services? Griskot! Griskot! Services? Ja, services! Nech sa páči, ku mne! Autodielňa Bašťovanský a zad! Bitešon! Mal by som sa najprv poradiť so svokrom. Čo sa chceš radiť? Nemáš vlastnú hlavu. Pozri tu. Páči sa ti? Chceš ju mať? Čo ja viem? Neváhaj. Záujem je veľa. No aj, áno. To je zimná uniforma. Je počítá kožušinou z polárnej líšky. A k nej opasok a šabra. Letné je bodák. Bodák? Na čo? Čo na čo? Prídeš na zábavu. Uniforma, vyleštené gombíky, všetci ťa budú úctivo zdraviť, volať k stolu. A v tom začnú do teba zabrdať politickí kriklúni, avanturisti. A ty čo? Vyťahneš bodák, priskočíš k ním a pich. A pich, a pich, a pich. A vynesú ich von. Hudba, zahrá tuš, všetci ti gratulujú, no? Zomknuté rady, pevné šíky. My, funkcionári, podávame hlásenie zakladateľovi strany. A ja budem funkcionár? A po voľbách dostaneš úrad. Vodca je ako otec. Láskavý, ale prísny. Všetci sa ho boja a zároveň ho milujú. Čo ja viem? Odpíš, neodutuješ. Kedykoľvek môžeš vystúpiť. Princíp dobrovoľnosti. No vidíš. Keď bude najbližšia schôdza, pošlem ti pozvánku. A ty kaj vy? Ja som Jánoš. Neseď, nečum! Nemčuš ti chce dať opraviť Mercedes. Ježiši Kriste, Jánoš! Nemotaj sa tu! Chce sa pochrámať! Dosky sú milé! Grüß Gott! Sme poctení vašou návštevou. Guten Tag. So wo haben Sie den Service? Čo povedal? Chce opraviť auto. Guten Tag! Bitte schon, diese Sendung widmete Ihnen... Haben Sie irgendeinen Katalog? Oder kann ich die angebotene Ware direkt besichtigen? Ja, Katalog! To bude vpredu. Aber ich brauche keine Motorreparatur. Mein Wagen ist in Ordnung. Services! Aha! Už viem, čo chceš ty, kurva nemčurská. Ja, kurwa! Za koľko ideš, dievčatko? Ein Moment! Telefonierung! Ich sprechen Sie Deutsch?
aber selbstverständlich und sogar sehr gut. Milan? Milan, okamžite sem prídi. Kšep pre mňa aj pre teba. Ideme na poli, ja som ho ulovil. Nemec. Chce ženské na trtkačku, má marky aj šilingy. Čo? Samozrejme, ponáhľaj sa, čo tam po svadbe. Genossen, lernen, lernen, lernen! Parteitag, Freundschaft. Aber ich bin kein Genosse. Ich bin Unternehmer, Geschäftsmann. Ich freue mich, dass Ihr Land endlich Freiheit und Demokratie hat. Ja, Freiheit! Gut spreche. Neotravuj, Jánoš. Ničomu nerozumieš. Postaraj sa o ňo. Ein Moment, bitte. Ein, zwei, kurva, prichodiť. Das ist mein Fjord. Ja, ja. Guten Tag, mein Herr. Ich stehe Ihnen zu Dienst. Ist gefährlich? Steigen Sie ein. Milan, boha, ale ideme na poli. Samozrejme, samozrejme. Povedz mu, nech nám dá niečo opraviť. Zaplatí viac. Was soll er machen? Sagen Sie ihm etwas. Ich weiß nicht, irgendeine Kleinigkeit. Máte mu vyzametať vnútro, umyť okná a svetlá. Ináč sa nemáte ničoho dotýkať. Danke. Danke schon. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Obed je hotový? Ešte chvíľu. Spoločnosť stojí nad priepasťou. Katastrofe treba zabrániť. A kto to robiť musí? Na čo mu je také auto? Čo na čo? Sadňa ide. A ja si raz také kúpim. A za čo? Máš nejaké peniaze? Veď zarobíme. Aha, zarobíme. Tak ty sa budeš motať hore dolu, podávať mi vecek a materiál a ja ti dám potom peniaze a ty si kúpiš auto a budeš sa voziť po dedine. Tak si to myslel? Nie. Tak ako? No, zišlo by sa auto. Aj Mária by bola rada. Povedala, že chce auto? Ja jeho vytočil z hlavy. Auto. Ešte čo? Hodinky s vodotriskom? Guten Tag! Lernen, üben, sprechen! Ale Jánoš, Nemec je už dávno preč. Genossene! A tu
Už je hotový, pošlejme ho domov. Ešte nám obúva Mercedes. Čo je? Čo robíš? Uj. No. Luz! Luz! Ježiši Kriste, zastav to! No, Luz! Zastav to! Zastav! Arbeit, macht, frei! Ein, zwei! Hovoril som ti, aby si sa ničo nedotýkal. Debil! Ale ja za to nemôžem, same sa to pohlo. Hovno samé, vylez! Máš šťastie, že sa nič nestalo. Neves by nás bol zabil. Alebo dal k súdu. Panenka Mária. A kde je poslanec? Tu stal. Možno je vonku. Asi šiel domov. Na čase. Opitý bol ako sviňa. Ja neviem, ako sa môže niekto tak ožrať. Má tu bicykel. Veď hovorím, keď vytriezvie, vráti sa poň. Možno sa nevráti. Tak budeme mať bicykel. Premalujeme ho a predáme. Obed! Obed! Takí ako ten Neves by mohli chodiť každý deň. Aj dvaja. Traja. Vyzeral ako ten z toho seriálu. No ten, čo tak stále behá. Ten v čižmičkách s bičíkom. Aj malé ryby sú ryby. Kamióny. To je iná káva. Ale nie. No ten má také gate. Ten plešatý s tými nohami. Plešatý bol vo Vinetuovi. Sam Hopkins. Ešte urobíme tie rúry pre Priečinského a máme pokoj. Na dnes stačilo. Priečinský to je ten, čo sa mu obesil brat? Priečinský nemá brata. Brat jeho ženy sa obesil. Šíbalo mu. Aj dopis napísal. Komu? Priečinskému? Ten chce tie rúry. Jeho žene napísal. A čo má s jeho ženou? To sa kvôli nej obesil? To bola jeho sestra. Priečinského žena. Aha. Koľko si napálila? 3 litre. Dvakrát sa mi upchal chladič. Keď hážeš do suda mačky? Koľkokrát ti mám opakovať, že mäso nekvasí? Ja som ju tam nehodila. Sama tam skočila. To bola najsprostejšia mačka, akú sme mali. Ježiš Mária, ale som si dal. Ani dýchať nevládzem. Nezdávajú tú súťaž. Čo tam na konci vyhrávajú? Ktorú? Tú českú? To je iná. V tejto príde vždy ten s tým veľkým nosom. A na začiatku spieva tú pesničku o počasí a o vlaku. Na zajtra hlásili pršenie. Potom skončí a začnú súťažiť. Raz tam tak smiešne behali, nepamätáš sa? Nie. A kedy ty?
vám pomôcť? Netreba. Aha. Teraz si vyspáva, v noci potom nedá pokoj. Karol! Karol! Karol, no čo je? Čo sa deje? Otec ťa už čaká v garáži. Zase mi upchal Ja chladič. už idem. Upcháva sa a upcháva. Môžem ja za to? Som zvedavý, koľko dá Milan za toho Nemca. Keď bude šikovný, vytlačí z neho peňazí habadej. Malé ryby. Ha! Vieš, čo tu takých Nemcov chodí? A Turkov, Jugošov, Talianov. Bicykel natreme na zeleno, alebo na ružovo. Za 1500 korun ho kúpi každý. Aj za 2000. Možno aj za 2500. Dobre, ho vyleštíme a pridáme k nemu aj túto kabelu. To pochovaný zažíva, žerú ma červy. Kričali, dúfali, potom zvonili. Ale prečo? Mám ženu a deti. Takýto trest. Stranické známky som platil poctivo a načas. Ale Jánoš, Pustite mi. prepadol si sa do jamy. Už si vonku. Hovoril som ti, aby si sa tam nemotal. Celý je z toho hotový. Nalej mu, nech sa spabetá. No tak, Jánoš, už je to v poriadku. Motáš sa tu, nedávaš pozor. Pôjdeš pekne domov, čaká ťa žena s obedom. Veď si nejaký poslanec, máš dôstojnosť a vážnosť. Poď pekne, poď. No tak, opatrne. Poslanec, posranec. Však hýra zastavíte. Napadlo ma, že by sme mali dať nahoniť tú samicu, tú čiernu. Minule nechcela, možno sa dnes dá. A keď nebude chcieť ani dnes? Tak ju seknem za ušami a v nedeľu bude perkelt. Dáme si. Skoč do komory pre suchý chleba. Nech si zajačiky predtým, ako budú ondiť, dajú. 2 kúsky budú stačiť. Otec ma poslal po chleba, reku, pre králiky. Povedal, reku, mohli by sme ísť na svadobnú cestu, na dovolenku. Čo by som tam robila? No, ako na dovolenke. Nič. Ležala pri mori. Ja nemám plavky. A okrem toho, kto sa bude pozerať na tých povyzliekancov? Kúpime aj dvoje, aké bude chcieť. Otec nám dá z tých peňazí, čo má hore. Veď ich má dosť, nie? A čo ja viem? Možno nám dá peniaze aj na auto. Mohla by si chodiť do obchodu na aute. Veď neviem šoférovať. Naučím ťa. Ešte to tak.
Niekde narazíme, otec nás dorazí motikou. A okrem toho, otec by nás aj tak nikde nepustil. Kto bude krmiť králiky a vyrábať pálenku? On určite nie. Minule ju naháňal 2 hodiny. A nič. Nedala mu. A čo potom? Čo potom? Keď mu dá. Ty si sprostý. Budú nové králiky, nové mäsko, nové kožušiny. No, neboj sa. Králiky sú nenáročné. Stačí im dať pravidelne nažrať, občas zatrkať a sú spokojné. A aký úžitok je z nich. A ty čo s Máriou? Čo ja s Máriou? No kedy bude vnuk? Veď už by malo byť čosi vidieť, nie? Jaj, ale to nejde tak rýchlo. To hovor mne. Čo nejde? Šup sem, šup tam a je to. Ale keď Mária... to... no... Čo? Robí fóry? Nechce ti dať? Nie. No tak čo? To musíš ráno aj večer. A keď máš chuť, tak aj na obed. Stačí povedať. Dám ti dlhšiu prestávku. Mária je krv a mlieko. Tvári síce nie, Boh vie čo, ale má veľké didy. A veľké didy, to je základ rodinného šťastia. Ver mi. No. Keď Mária povedala, že jej sa viac páčia vojaci. Že ona chcela vojaka, cigáňa, s fúzami. Čo? Vojáka? Cigáňa? To má po materi. Tá, keď videla uniformu, hneď bola hotová. Sedela mi ako úľata. Odznaky cingali. A ja hneď na zábavu. A tam ona. Zapačila sa mi na prvý pohľad. Mal som tedy také frajerské fúziky. Všetci by platili. Reku, František sem, František tam. Ale ja som sa nahneval a trest doprostred sály dimonicu. A druhú. A tretiu. Mal som ich dosť. Všetci skákali z okna von. A ja hneď za ňou. Vieš, bol som vtedy mladý a sprostý. Tak asi ako ty teraz. No, vylez na ňu. Nechce ti dať? Chce cigáňa? No ja jej pána Boha. Keby som sa nestaral, do konca života zostane na ocot. No čo pozeráš? Čo kýveš ušami? Nesmieš sa jej báť, veď si jej muž. Mária je ako jej mater. Po prvej facke sa rozúri, po druhej sa rozplače a po tretej ti už ruky bude boskávať. No. Skús to. Neboj sa. Veď to nič nie je. Skús to, hovorím ti. Nesmieš sa báť. A keď to nezaberie, niečo vymyslíme. Budeš chodiť v uniforme, alebo čo? Ty tlk. Hlúpy tlk. Nič nevieš. Keď to pôjde dobre, za rok máme 500 000. Ježiš, čo budeme robiť s toľkými peniazmi? Neboj sa nič. Čo je dnes 500 000? Včerajších 100 000 a predvčerajších 10 000. A čo si kúpiš za 10 000? Za 10 000? Za 10 000 by sme mohli ísť s Máriou na dovolenku. Na svadobnú cestu. Na svadobnú cestu? Tam by Mária určite bola povoľnejšia. Určite by... Ja som nebol na žiadnej dovolenke. So Starkou sme vliezli do postele, šup sem, šup tam a bolo to. Ale na takej dovolenke pri mori, tam to... Ja som more videl len v kine. Keby ste nám dali peniaze, za 10 000 by sme mohli ísť aj do toho. Veď sám ste povedali, že čo je to 10 000. Tam v tých zamknutých izbách ich musíte mať. Čo si to povedal?
Tak ty chceš, aby som ti dal peniaze? Ty chceš moje peniaze? Ty. Ale veď sám ste hovorili. Moje peniaze? A za čo, ha? Za čo, no? Ja... No čo si? Ako sa voláš? Aspoň to povedz. A ako sa volám? Ostatný. Karol, ostatný. A čo si okrem toho, že sa voláš ostatný? Čo? Čo máš? S čím si sem prišiel? Ja... Na inzerát, veď... To... Hovno! Máš hovno a s tým si sem aj prišiel. Takých ako si ty môže mať na každom prste 10. Vyjdem na ulicu, zapískam a už pribehnú. Takých ako ty je milión. Lenicov, zbabelcov, darmožračov a uplakaných úsmoklencov. Ja som chcel len pre Máriu, aby... To... Čo pre Máriu? Čo to melieš? Hneď ako som ťa prvý raz videl, hneď som vedel, čo chceš. Myslel si, že keď si zoberieš Máriu, ja starý hňub sa poseriem a vleziem ti od vďačnosti do zadku. Haha. Starý dá peniaze, kúpi auto, len aby Saďko neušiel. Neustaneš nič. Nič. Ani teplý prd nedostaneš. Tak, a teraz to už vieš. Aké chceš, choď. Len si choď. No vidíš, nikam nejdeš. Kam by si aj šiel, čo? Kto by ťa aj chcel? Robiť nevieš, trtkať nevieš, nič nevieš. Pozri sa. Mária je moja dcéra. Či už je škaredá, hlúpa, alebo nie, je to moje dieťa. No, chceme jej to najlepšie. Lepšieho ženicha, ako si ty, som už nemohol nájsť. Všetko sa naučíš. Nič sa neboj. Rezať závity, auta opravovať, podnikať. A zapamätaj si. Silnejší pes jebe. Tak to bolo a vždy bude. Ak toto pochopíš, vyhral si. A keď raz zatrepem kopytami, dostanete úplne všetko. A keď hovorím všetko, tak všetko. Potom si kúpiš ten Mercedes. Ale najprv budeš drieť. Tak ako ja. Haló. Autodielňa Bašovanský a Zaď. Čo, Milan? Aha. Čo? Je spokojný? Dobre. Zabáva sa? Dobre. Výborne. Čo chce? Kufrík? Aký kufrík? Aha. Dobre, čakám. Nemčur je vraj mimoriadne spokojný. Milan mu priviezol na izbu družičky z tej svadby. Nemec ich kúpe v šampanskom. Ten Milan, to je dobrý vymyselník. Aby si nepovedal, že robíš zadarmo. Na Nemcovi máš aj ty zásluhu. Tu máš 20. No čo pozeráš? Viac si dnes nezarobil. A to som ešte neodrátal stravu. Buď rád. Ideš do obchodu? Idem pre chleba a rožky. A nekupuj ten čerstvý. Z toho ma duje ako koňa. Včera nemali žiadny. Už si tu, Milan? Si ako blesk. Tu niekde by mal byť. Peniaze? Počúvaj, Milan, ale ideme na poli, boha, čo? Dobre.
Nemec je celý rozpaprčený. Moc mu to nejde. Praví, že potrebuje silné dráždidlá. Fakt tam máte družičky? To vyzerá, ako by sa zabával s párom volov. Otec! Kde ste, otec? Čo máš, Mária? Nemám nič. Už není čo páliť. Poď, pozrieme sa na to. Dobre, nie? Chceš? Obstarám. Vyskúša so ženou. Nemáš peniaze. Starý ťa ojebáva, čo? 15. beriem. Ti poviem, je len jedna možnosť, ako z neho niečo vytlačíš. Buď ako on. Chápeš? Jednoduché počty. Ale čo mám robiť? 1 a 1 sú 2. Zbytok je literatúra. Musím letieť. Zajtra ráno som tu aj s Nemcom, potom sa vyrovnáme. Čo stojíš? Nestoj. Schovajte peniaze. Treba šetriť. Myslieť dopredu. Čo najďalej. Tak ako ja. Ja už dnes šetrím tvoj majetok. Poď sa pozrieť. No poď. Tak čo povieš? Dobre, nie? To nie je hociaká truhla. Vlastný výrobok. Vieš, koľko stojí dnes pohreb? Ale na to musíš prísť sám. Že čo? Kde a ako? Život je krátky ako vysmrkanie z nosa. A toľko po ňom aj zostane. No poďme rezať tie závity. Poď, mám kľúče, všade je plno peňazí. Na čo? Kam by som šla? Zoberieme peniaze a kúpime si auto a televízor. Nechce sa mi, bolia ma nohy. Poď, možno je tam aj zlato. Pusti ma! Čo si myslíš, že čo si? Rozkazuje si tu ako nejaký generál. Treba zobrať kufre, napcháme do nich peniaze a zlato. Starý umre, leží natiahnutý v šope. Žiadne kufre nebudem vláčiť. Nech si umrie, kto chce. Cez prekažky. To sú peniaze. Zamurovali ich, aby ho osral. Ale mňa neosrie.
Zamurovala ostrál. Zamurovala ostrál. Zamurovala ostrál. Zamurovala ostrál. Zamurovala ostrál. Zamurovala ostrál. Chcel ušetriť omítku, zužitkovať mene navyše. A pro vás poslední bod. Som zvedavá, čo vyhrajú. Minule tam jeden vyhral kufor plný melónov. To neboli melóny, to boli egreše. Veď to hovorili, Regu. Na čo by mu boli egreše? Ty si egreš, pozri sa na seba. Aha, kufor. Kúpil som ho, keď som šiel na vojnu. Stal 80 korún. A to bolo pred menou peňazí. Dnes by stal aspoň 400. Bol to starý, dobrý kufor. Vyhral krabicu. Na čo mu bude krabica? To je kávová súprava. Keď im príde návšteva, do toho im spraví kávu. A čo to odtiaľ vyťahuje? Vyzerá to ako húpací kôň. Tak, už to mám. Spolu je to presne 21 356 korún aj 30 halierov. A je to na správnom programe. Budem ti to strhavať z platu. 100 korún mesačne. Za 25 rokov to máš splatené aj s úrokmi. Henkoho herca nepoznám. To je ten šéf? Môžeš si to zrátať, keď mi neveríš. Len zlomená ručka od krompáča stojí 150 korún. Treba ju ísť kúpiť do mesta. Autobus tam má späť 40 korún. Stráta času 100 korún. Zodraté podrážky na topánkach 10 korún. A hneď ti to vyskočí na 400. Vidíš? A bolo ti to treba. Ale keď sa budeš usilovať, odpustím ti polovicu. A raz možno aj všetko. Narodí sa vnuk, možno aj druhý. Potom uvidíme. Prestaň už ondiť! Vážení diváci, sledovali ste záverečnú časť seriálu kanadskej televízie Cesty demokracie. Vypili im prúd. Teraz tú krabicu niekto ukradne. Pomodlíme sa. Nech Pánenka Mária drží nad nami ochrannú ruku. Nech nám dožičí šťastia. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravosť Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Ježiš svätý. Ticho! Počujete? Veľký svet! Konečne!
Mein Motor. Etwas funktioniert nicht. Ne работает. Services. Ja, services. Nech sa páči, pite šon. Oprav mňa Baščovanský a zať. Services, aha? 17 ore. Majku.